Ahoj všetci, zdravím vás zo Skalitého na Kysuciach a dnes rozsekneme trochu tú zimnú prestávku a zoberiem vás na jednu túru tu na miestny hrebeň po červenej značke. Tá trasa začína v centre obce a treba tu prejsť cez hlavnú cestu a tiež cez železničné priecestie, ale potom už nás čaká výstup pomerne strmý práve na spomenutý hrebeň. No a ja musím ešte počkať, kým prejde vlak. Teraz už prechádzam ponad miestny potok a čaká ma ten strmý, zatiaľ ešte teda asfaltový úsek, i keď túto kúsoček je taká skratka a sú to také schody. Inak na bicykli a sa to chodí dookola, normálne po ceste. Úvodné stovky metrov od kostola v Skalitom už mám za sebou a tiež už sa blížim na koniec toho strmého úseku. A stále som ešte medzi domami, ale to sa za chvíľu tiež zmení. Prichádzam na raz ceste. Červená pokračuje priamo do hora k vysielaču. No a značená cyklistická žlté C-čko to obchádza ľavou stranou, ale oni sa tam potom hore pri tom vysielači obidve tie cesty spájajú. Tu môžete vidieť Kysuckú D3-ku. A ja idem teraz vlastne cez kopec ponad tunel Poľana. A ten je niekde dole podo mnou práve teraz. Prvé výhrady máme pri vysielači a práve tu sa aj spájajú tie dve trasy, cyklistická a značená červená. Príležitosne tá trasa vedie cez takéto zalesnené územia, ale inak prevažne je to cez luky a pasienky. A tiež je tu niekoľko alternatív, kade sa to dá ísť. Sú tu vyjazdené rôzne obchádzky, ale v podstate sa to vždy po chvíľke spája, takže aj keď na chvíľku zídete z tej značenej, tak sa nič nedeje, ono sa to po pár desiatkách metroch znovu spojí. Dnes je to taká špecifická trasa, pretože idem cez kopce, ktoré sa volajú Gruň a neskôr aj Kikuľa. A to sú názvy kopcov, ktoré sú tu na Kysuciach veľmi často používané. Gruň, Kikuľa a potom ešte také rôzne variácie na slovo Kyčera, Kyčerka. A celkom by ma zaujímalo, že ako je to v iných regiónoch, či na Orave, na Liptove, alebo kdekoľvek inde, napríklad v Malých Karpatoch na východe, niekde. Či sú tiež niektoré názvy kopcov takto frekventované častejšie, alebo to máte nejak inak, keď tak dajte vedieť dole v komentári. Tak ako u nás, opakujem, sú to Gruň, Kikuľa, Kyčera. Tak som celkom zvedavý, že ako to máte vy. Nachádzame sa momentálne na Gruni pri troch skalických krížoch. A je to také vyvýšené miesto, nejakých 772 metrov nad morom približne. A vďaka tomu je tu nádherný panoramatický kruhový výhľad. Ja to táto trošku aspoň šmrknem s tou kamerou, nech máte predstavu. Inak tým smerom máme Beskydy Moravskoslieske. No a na vrchole tiež stojí takýto malý prístrešok. Takže ideálne miesto na občerstvenie. Ja teraz ďalej pokračujem cez luky a pasienky po hrebení po červenej až na vrchol Trojak. Skalické kríže už sú za mnou a predo mnou ešte približne 1,5 km stúpania
do cieľa dnešnej túry, alebo teda pre mňa do polovice. A to je vrchol Trojak na slovensko-polskej hranici. Inak tie výhľady sa tu otvárajú od tých krížov každú chvíľu na všetky strany. A pred chvíľkou bolo nádherne vidieť aj polský kopec Okocita, ten je aktuálne tam za tými stromami, ale ja myslím, že za chvíľku ešte vykúkne. Tam je práve znovu vidieť tá Okocita a vlastne tieto lesy oproti to už je všetko v Poľsku. Na kopec ešte 1 km. No a znovu sa predo mnou otvárajú nádherné výhľady, luky a hlavne táto, čo to je, borovica, samotár. Tam už je, tuším, vidieť na konci pod horou práve ten vrchol Trojak. A stojí tam pomerne nová atrakcia, podobne ako tieto tri kríže. A tamto stojí obrovská drevená lavička. Opticky sa mi zdá, že už to musí byť menej ako kilometer. Tak, toto je vrchol Poľana, podľa ktorého je pomenovaný práve ten diaľničný tunel, podľa ktorý som išiel. No a tu znovu zas a znova super výhľady. Dnes tá dohľadnosť nie je úplne ideálna. Té miesta v diaľke sú zahalené v akejsi oblačnosti alebo opare. Ale aj tak stále je to veľmi pekné. Aj vďaka tomu snehu. Inak keď sa tu vyberiete v inom ročnom období, tak sú to nádherné zelené pasienky. A dá sa tu ísť skutočne celoročne. No a asi najlepší pohod na Okocitu je odtiaľto. Prichádzam k ďalšiemu rastesníku. Tu sa znovu odpája cyklotrasa značená, ale ak tu aj niekedy budete na bicykli, volá sa to tu, že za Kikuľou, tak ja si myslím, že má zmysel si ten strmáčik vyšlapať aj na bicykli. Je tam tá lavička, je tam altánok, sú tam hlavne nádherné výhľady. A ten stupak má približne nejakých 250 až 300 metrov. A keď aj zosadnete, tak je to ozaj kúsok. Takže určite to stojí za to. Ale inak cyklotrasa pokračuje sem doprava. Teraz bola odbočka aj doľava. Dá sa pokračovať po poľsko-slovenskej hranici. A je to nádherný okruh. A dá sa na nich napojiť aj hore práve pri tej lavičke. Ja už ho mám 2 alebo 3 krát prejdený. Myslím, že 3-krát. Dnes ho nepojdem, ale nechám vám pod týmto videom v popise odkaz. Je to fakt pekný okruh. Treba trošku už ale sa vedieť orientovať, pretože tamto nie je úplne dobre značené. Ide sa čiastočne po zelenej značke, ale je to tam dosť neprehľadné, takže je dobré mať ozaj so sebou nejakú mapu. No a predo mnou teda záverečné asi 200 metrov na vrchol Trojak. Priatelia, vítajte na vrchole Kikuľa, ale tiež je s nami pod menom Trojak. Tu je obrovská lavička a za ňou nádherné výhľady pri dobrej viditeľnosti. Malá Tatra, myslím, že kúsok vidno aj západné Tatry. No a na vrchole máme takýto pekný altánok aj s pieckou, takže dá sa tu celkom príjemne stráviť čas. No a je to taká križovatka na štátnej hranici. Tu už sú hraničné kamene a dá sa pokračovať aj tým smerom. Tiež zbehnete dole do Skalitého alebo do Polska na Zvardoň. No alebo ako som spomínal, dá
sa pokračovať tu po tej hranici a celé to zokruhovať späť ku kostolu na Skalitom. Ja sa idem občerstviť a potom si ešte pár záberov ukážeme. Kopca dole sa vraciam po tej istej trase po červenej, takže som znovu pri troch skalických krížoch. Do centra obce už to mám kúsoček, stále z kopca. To už nenahrávam, ale chcem vám povedať, že ak vás táto hrebeňovka zaujala, chceli by ste si ju prejsť na bicykli, tak mám už video. Odkaz nájdete práve teraz tu, tak určite nevynechajte a pozrite si ho. A ja vám ďakujem za sliadnutie dnešného videa a vidíme sa v nejakom ďalšom, alebo najlepšie osobne. Majte sa pekne. Ahoj.